Je sobota. Prečo by som mala upratovať? Ja neviem, čo robia mladí ľudia v dnešnej dobe, ale ja keď som vychovávala svojho syna, my sme každú sobotu upratovali. U nás je poriadok stále. Lenže my ideme robiť Große Ordnung. To je niečo úplne iné. Viera sa čo? Veľké upratovanie. Veľké upratovanie robívame s babkou. Lenže babka to nie je, takže to musíme zvládnuť my. Dobre ráno. Tante Olga? Aha. A pomôžu nám aj tieto dve dievčatá. Ja si vás pamätám zo svadby. Vy ste Jankove dcery, však? Bývame teraz tu, lebo otca aj s mamou sú vo Vbovce kvôli oprave chalupy. No, tak to nám teda robota pôjde od ruky. To sa tešíme. Dievčence, počúvajte, čím skôr to budeme mať hotové, tým skôr budeme mať voľno.